Bikoto plynie v priestore, kde pomoc nie je bremenom, ale vedomým rozhodnutím. Svet učí človeka, že dobrota znamená obetu, že čím viac sa rozdá, tým vzácnejším sa stáva. No kto dáva bez hraníc, ten jedného dňa zistí, že jeho vlastné ruky zostali prázdne. Bikoto učí, že pravá pomoc nie je v neustálom rozdávaní, ale v múdrosti vedieť, kedy prestať. Strom, ktorý ponúkne všetky svoje plody, zostane holý a bez sily rásť. Rieka, ktorá stále dáva, stratí svoj prameň. Tak aj človek, ktorý pomáha bez zastavenia, nakoniec pocíti, že už nemá z čoho dávať, len z vlastného vyčerpania. Bikoto pripomína, že pomoc, ktorá je prijatá bez úcty, sa mení na povinnosť. Kto nepozná svoje hranice, ten učí svet, že jeho sila je nekonečná, že môže byť nekonečne čerpaný. No pomoc, ktorá je skutočná, nie je otroctvom, je darom, ktorý si musí zachovať svoju hodnotu. Bikoto plynie v poznaní, že dávať treba s múdrosťou, aby neostalo prázdno. Lebo len ten, kto si uchová vlastnú rovnováhu, môže pomáhať tak, aby jeho svetlo nikdy nezhaslo. Iba svietilo jasne tam, kde je skutočne potrebné.